Oddelenie školstva, mládeže a športu mesta Poprad v stredu podporilo niekoľko popradských detí vo výučbe cudzích jazykov, a to prostredníctvom pilotného projektu miestnej jazykovej školy pod názvom Vysťajaci deťom. Táto jazykovka sa tak rozhodla venovať im bezplatné kurzy počas celého školského roka. Popradskej súkromnej jazykovej škole sa podarilo zrealizovať pilotný projekt Vysťajaci deťom, ktorý má pomôcť vybraným deťom začleniť sa do výučby cudzích jazykov, aj keď si to z rôznych dôvodov nemôžu dovoliť. Inšpiroval ju zaujímavý príbeh z minulosti. Študovala u nás jedna mladá slečna od 10 rokov a ocko stále zaplatil tu 10, tu 20 eur vlastne mesačne. A ona, keď mala 15 rokov, tak začala vlastne u nás aj brigadovať a požiadala ocka, že už sama si chce zaplatiť tento kurz. A teraz vlastne táto veľká slečna už študuje vo Viedni, študuje jazyky. Práve ona bola tým príkladom, ktorá nás zmotivovala, aby sme sa nad takýmito deťmi zamysleli. Vznikol tak nultý ročník projektu a ruku k dielu priložilo mesto Poprad, ktoré rozhodilo siete po popradských školách. My ako mesto Poprad sme veľmi rádi túto ponuku prijali a oslovili riaditeľov našich základných škôl. Do spolupráce boli zapojení takisto triedni učitelia, ktorí sprostredkovali informácie rodičom, poprípade vybrali konkrétnych žiakov. Do programu boli zapojení žiaci zo 7 základných škôl od 3. po 8. ročník. Aj takouto formou radnica reflektovala na trend súčasnej doby, kedy sú jazyky vo svete potrebné. Chceli sme, aby mali možnosť vzdelávať sa v jazykovej škole aj žiaci, ktorí si to nemôžu z rôznych dôvodov dovoliť. Proces výberu žiakov bol tiež zaujímavý. Detičky si potom napísali, prečo by chceli vlastne daný jazykový kurz navštevovať. Odpovede boli celkom zaujímavé, aj celkom zábavné. A zatiaľ sme vybrali vlastne 7 detičiek. Jedným z nových žiakov sa stal napríklad Ján Handula, ktorý prešiel týmto sitom. Teším sa, aby som vedel po anglicky. Aby som sa mohla spávať s bratrancom po anglicky. Oslovila nás pani učiteľka z základnej školy Komenského, jeho triedna pani učiteľka Neupauerová, s tým, že Janík má problémy logopedické a máme 3 deti na škole, čiže finančne každému kružok je náročné. No tak sme zneváhali, ako však jazyk mu treba, jemu sa zle učia jazyky, takže rátame s tým, že teda dúfame, že nám to pomôže. V stredu boli títo vybraní žiaci slávnostne prijatí do jazykovej školy a odteraz začnú navštevovať kurzy v počte 1-krát do týždňa. Ak sa projekt uchytí, je možnosť takto prijímať aj ďalších záujemcov, prípadne ponúknuť aj súčasným žiakom pokračovanie v štúdiu.